sem. Medzi tým tú tlačovku kedy? Môžeme predtým, než pôjdeme identifikovať pozemok pána Kotlebu. Takže behom, keď je teraz pol tretej, tak o pol štvrtej sa tu môžeme zísť, musíme sa dať dokopy. Lebo sme boli ako svedkovia vypočúvaní v Košiciach. Zísť ak tu novinári na krátku tlačovku a potom pôjdeme identifikovať presnosťou na pol centimetra. Čiže zatiaľ ľudia, keď chcú na kopolu a tak, sa pôjdeme pozrieť a pôjdeme to zidentifikovať. No veď toto, hej. Lebo že keď sa ísť na vlastný pozemok, tak si riadný zločinec. Riadný zločinec, počúvať.